Na majstrovstvách Slovenska vo výrazových tancoch usporiadaných pri príležitosti Svetového dňa tanca sa zúčastnili aj dve skupiny tanečného štúdia Iringo. Tanečno-športový klub Unilev už po 6. krát zorganizoval celoštátnu kvalifikačnú súťaž. Výhercovia sa zúčastnia na európskych majstrovstvách usporiadaných 3. júla taktiež v Leviciach. V kategórii A vekovej skupiny 13 až 17 rokov sa zúčastní aj formácia svodinskej skupiny, ktorá v kategórii latinskoamerických a karibských tancov získala 78 bodov. Názov choreografie bol Cestuj s nami. V kategórii B s choreografiou, ktorá nesie názov Happy Dance, získala druhá skupina 56 bodov a umiestnila sa na druhom mieste. Ku krásnym výsledkom gratulujeme a na majstrovstvách Európy želáme veľa šťastia.